Takže ideme do Božieho slova. Dnes budem hovoriť o svetle, pretože Biblia hovorí, že Boh je svetlo, že On je Otec svetla a Biblia hovorí, že my sme synovia svetla. A ja som na tým aj rozmýšľal, aj keď bol ten Adeboy v Bratislave, tak on hovoril o svetle a celé sa to nieslo proste v tej vízii alebo v tom dôraze. A sú to silné veci, sú to, napríklad rozmýšľal som nad svetlom, že svetlo nevieš ničím nahradiť. Hej, že keby zrazu svetlo zmizlo, tak ak si to chceš predstaviť, zavri oči a že ako sa v tom budeš cítiť. Zrazu je tma. A tá tma nie je dobrá. Hej, tá tma nie je dobrá a my sme povolaní žiť vo svetle a že nie len to, ale sme povolaní jednak my byť a kráčať vo svetle, ale že byť svetlom pre niekoho iného. Byť svetlom napríklad pre tento svet. No a viete, že o Ježišovi napísané, že Ježiš prišiel ako to slovo, ktoré sa stalo telom a že on bol plný života, toho večného života a že tento život bol svetlom pre všetkých ľudí. Že o ňom je napísané, že on je to pravdivé svetlo, ktoré osvecuje úplne každého človeka. Čiže každý človek, ktorý príde k tomu svetlu, ktorý sa nechá osvietiť, hej, lebo Ježiš to vysvetloval, že nie každý to svetlo akoby tak obľubuje. A naozaj je pravda, že keď si dlho v takej nejakej tme a zrazu ti niekto otvorí alebo zasvietí, tak je to také nepríjemné, nie? Že si taký z toho trošku vytoto, ale proste na svetlo si treba zvyknúť a je to dobré. A nakoniec aj to, čo učí Biblia v Jánovi 1, že problém ani neboli to, že ľudia mali zlé skutky, ale problém bolo to, že milovali tú tmu. Nechceli prísť ku svetlu a nechceli prijať to, aby to svetlo proste úplne ich zasiahlo, zmenilo a aby ich z tej tmy proste, aby boli vyvedení a aby ich srdce malo ten Boží dotyk, ktorý spôsobí to, že ty miluješ to svetlo. Že ty miluješ proste Božú spravodlivosť, že ty miluješ proste to, kto Boh je, to, aký je, čo má pre teba pripravené. A toto svetlo, keď začína svietiť, tak ono rozráža tmu. Úplne vytláča tmu, tma ide preč a to svetlo svieti. Amen. Takže toto je svetlo a Ježiš to sám povedal, že on je svetlo sveta, že on je to pravdivé svetlo, že pred ním prišiel ešte aj Ján Krstiteľ a je tam tak napísané, že boli ľudia, ktorí sa tak k nemu začali nejako naťahovať, že to je to pravdivé svetlo, že chceli sa pokochať v tom svetle, ale že on nebol tým svetlom, pretože tým skutočným pravdivým svetlom je Boží syn, je Boh sám. Že u ňoho to vieš nájsť, proste od neho vieš prijať to svetlo. A dnes chcem trochu o tom hovoriť, lebo pozrite, že Ježiš hovorí, že na jednej strane, že on je to svetlo sveta. Hej, to je Ján 8, 12, presne, ďakujem. Ďakujem za radu. Ján 8, 12, že ja som svetlo sveta, hovorí Ježiš. Ale potom je taký verš, ktorý hovorí, že kým som na svete, tak ja som svetlo sveta. Čiže moja otázka je, že keď Ježiš na svete nie je. Chápeš? Čiže, ale stále je to pravda, že Ježiš to pravdivé svetlo a že chce osvietiť každého človeka, ale teda on hovorí, že Ježiš je svetlo sveta, ale potom hovorí, a toto vás chcem zobrať trochu do Matúša, chcem vám ukázať, že on hovorí, že on odozdáva tú štafetu a hovorí, že vy ste svetlo sveta. A že čo to znamená? Že aké to je veľké povolanie, hej? Že aká je to výsostná úloha, že my sme nositeľmi toho svetla. A teraz, ako je napísané, že Ježiš to svetlo, on bol reprezentant toho nebeského kráľovstva, nebeského Otca, večného Božieho kráľovstva, že keď prišiel, tak tma nevedela zadržať to svetlo. A on sa proste zjavil tomuto svetu. Osvietil úplne tie tmy, vošiel do tých, proste zasvietil v tých tmách a tma to nemohla zadržať. Amen. A teraz my sme tí, ktorí preberáme tú štafetu. My sme tí, ktorí žijeme uprostred tej tmy. A my tam svietime. Toto je naše povolanie. A tohto sa nemôžeš nikdy vzdať. Tohto sa kresťania a cirkev nemôže vyprázdniť. Pretože my sme svetlo sveta. Znie to až tak trošku trúfalo, nie? Vy ste svetlo sveta? No, jasné. Poďme to spolu vyznať, že my sme svetlo sveta. Ale môžeš kľudne povedať aj, že ja som svetlo sveta, lebo aj o toto sa hrá, že ty musíš byť tým svetlom. Amen. Že svetlo, ktoré je v tebe, nesmie byť tmou, ale musí byť tým svetlom. Amen. No a teraz znova to spomeniem, to slovo, a ja neviem, či to tak je, či to tak nie je, ale proste bolo akoby prorocké slovo, ktoré hovorilo, že ľud, ktorý sedel v tme, uzrie veľké svetlo. A Ježiš naplnil toto slovo
lebo viete, že on žil v Nazarete a potom, že keď Ján bol vydaný, tak on cieľene sa presťahoval do tých území, do tej pohanskej Galilee a proste tam na tie temné miesta medzi tých skazených pohanov, tam prišiel, aby sa naplnilo to slovo, že ľud, ktorý sedel v tme, uzrie toto svetlo. A on začal kázať, on začal vyučovať a potom mal to známe vyučovanie na vrchu, kde začal učiť a začal hovoriť učeníkom a podľa mňa on im chcel odovzdávať tú štafetu a hovoriť, že ja som prišiel a ja mám svoju úlohu, ale ja odchádzam preč. A ja vám chcem povedať, že tá štafeta je na vás, že vy ste tým svetlom sveta. A vyučoval 5., 6., 7. a ukazoval im, že čo to znamená byť tým svetlom sveta. Že ako žijú takíto svetelní ľudia, že ako žijú synovia a dcery svetla. Že ako sú plní svetla, ako reagujú, ako hovoria, ako žijú. A začali vyučovať, začal hovoriť blahoslavenstva. A potom hovorí, vy ste svetlom sveta. A teraz poďme pozrieť si 14. verš a sú tam naozaj silné myšlienky a proste keby som to tak ja chcel nejako zhrnúť, tak tá 5. kapitola hovorí o láske, hovorí o vzťahu medzi bratmi, hovorí o manželstve, hovorí dokonca o správaní sa k nepriateľom a on hovorí, viete čo hovorí, že vaša spravodlivosť, vaša zbožnosť musí byť väčšia ako spravodlivosť farizejov a zákonníkov. Chápete? To je napísané v 20. verši. On ich vyučoval a hovoril im, že synovia svetla, tí, ktorí sú tým svetlom sveta, oni žijú inak. Oni reprezentujú nebeského Otca. Oni reprezentujú to svetlo a on hovorí, to znamená, že ja som neprišiel zrušiť zákon, ale chcel im ukázať akoby nejakú inú podstatu. Chcel im ukázať, že je to v niečom inom a hovorí v 20. verši, lebo vám hovorím, že ak nebude vaša spravodlivosť hojnejšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizeov. Amen. Čiže Ježiš hovorí, vy ste moji učeníci, ja som svetlo sveta, ja som vašim svetlom, ale ja chcem, aby vy ste boli tým svetlom. A ja vás chcem naučiť, že ako žiť. Ja vás chcem naučiť, ako vy môžete byť svetlom tohto sveta. Čiže pozri, svetlo není svetlom pre svetlo, ale svetlo, že vy ste svetlom pre tento svet. Vy ste soľou pre túto zem. A Ježiš ich to chcel naučiť a chcel im to ukazovať a veľmi praktické veci a ja to skúsim trošku nejako prebehnúť, ale chcem vám ešte ukázať v tom 14. verši, že hovorí, že teda vy ste svetlom sveta. Prosím, povedz to ešte, prosím ťa, sám za seba, že ja som svetlo sveta. Ja svietim. On hovorí, nech tak svieti vaše svetlo. Čiže ty máš svietiť. A teraz tu je napísané, a podľa mňa to je zasľúbenie, ktoré hovorí v 14. verši, že mesto, ktoré leží hore na vrchu, nemôže sa ukryť. Vieš, čo to znamená? Že ak ty si to tým svetlom a ty máš to svetlo a svietíš, není možné, aby sa to zakrylo. Je to nemožné skryť. Je to nemožné niekde proste, že ty si svetlo, ale že nikto to nevidí. Všetci sú tak blbí, že to nevidia. Ale Božie slovo hovorí, že to sa nedá zakryť. Keď v tebe je to svetlo. A keď si nevpustil tú temnotu do svojho života, tak ty si svetlom a ty svietiš. A on hovorí, a podľa mňa to je zasľúbenie, a zároveň je to aj taká, akoby taká výzva, že to nemôže zakryť. Že napríklad cirkev sa nemôže upratať niekde pod postel, niekde do nejakého podzemia, ale že cirkev musí svietiť. Amen. My musíme svietiť. A teraz, že keď soľ by stratila svoju sláň, čo s ňou urobíš? Osolíš ju nejakou inou soľou? Chápeš to? Každý ste videli rozprávku Soľ nad zlato, nie? Čo tam bolo? Tak vraveli, že to je v pohode, nie? A potom začali namiesto soli skúšali cukor. No pocukruj si, ja neviem, hej. Ako trošku by si to zniesol. Ako možno, že to je trošku blbosť, hej. Ale chápete tú pointu? Jednoducho, soľ je soľou, pretože je slaná. A svetlo preto, lebo svieti. A teraz, že z tohto sa nemôžeme vyprázdniť. Hej? A teraz počúvaj, že nezapalujú sviecu na to, aby ju postavili pod nádobu, ale na svietník a svieti všetkým. Svieti všetkým, ktorí sú v dome. A dneska aj o tom trochu niečo poviem, pretože pozri, tvojou primárnou úlohou je svietiť v tvojom dome. Amen. Ty svietiš v svojom dome. Tam, vo svojom byte, vo svojom dome, vo svojom okolí, svietiš na svoju ženu, svietiš na svoje deti, alebo svietiš na svojho muža,
Biblia hovorí, že ty si svetlom svojho domu. Amen. Čo sa smejete? Nehovorím, že dokonalý. Dobre. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, čiže pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavali vášho Otca. Čiže čo to znamená? Že oni keď ťa vidia, tak oni musia vedieť, že ty si synom nebeského Otca, pretože tak žiješ. Také skutky viery robíš, také skutky lásky robíš, také skutky milosrdenstva robíš, že ľudia hovoria, toto není normálny človek. Úvodzovka. Toto je syn nebeského Otca. A znova sme pri tej identite, že my sme synovia svetla a my žijeme inak. My rozprávame inak. My žijeme v rodinách inak. My nežijeme ako zvieratka. My žijeme podľa nebeského Otca. Pozri, Biblia hovorí, že synovia svetla to sú ľudia nového druhu. Sú to ľudia svetla. Oni sú narodení z Otca svetla, pretože je napísané, že on je Otcom svetiel, Boh milosrdenstva, to je Boh, od ktorého pochádzajú len dobré a dokonalé dary a že my z tohto svetla sme sa narodili. A my to svetlo nesieme v sebe. A my to svetlo svieti. Amen. Takže synovia nesú tento nový druh, nesú tento nový spôsob, nesú toto iné správanie, nesú tieto iné skutky. Lebo, vieš, tam je napísané predovšetkým, že aby ľudia videli tieto dobré skutky. A to tak skrytosti, to nikto nemôže vidieť. Práve naopak. Musí to byť vidieť. Amen. No a teraz pozri, že čo je prvú myšlienku, by som povedal, že čo sú to tí synovia svetla. Ja som o tom presvedčený podľa začiatku tej 5. kapitoly, že to sú tí šťastní, blahoslavení ľudia. Chceš svietiť? Nevieš svietiť, ak nie si šťastným človekom. Amen. Ježiš ich vyučoval a hovoril, že ja vám tú štafetu predávam. Že vy ste to svetlo sveta. A on hovorí, ale to znamená, že ja chcem, aby ste boli šťastní. Moja predstava Otca svetla je taká, že vy ste šťastní, blahoslavení ľudia. A blahoslavení ste vtedy, keď ste krotký duchom, keď ste milosrdní, keď ste čistého srdca, keď ste radosní ľudia, keď sa vám aj dejú ťažké veci a zlé veci, tak aj tak sa napríklad radujete. A on hovorí, toto je ten nový druh svetelných ľudí. Toto sú synovia svetla. Toto sú tí, ktorí rozrážajú tú tmu. Toto sú tí, ktorí svietia na svete ako svetlá a jednoducho tma to nevie to pohltiť. Tma ťa nevie pohltiť, lebo si svetlom, lebo svietiš. Takže pozri napríklad Lot, hej, Majo to minule spomínal, ja to proste nechápem, hej, že spravodlivý utrápený Lot, veď to nejde ani dokopy. Chápeš to, že čo to bol za druh, že čo to bol za kresťan, spravodlivý a do unavený, strápený kresťan. Že keby som sa spýtal, že čo je tvoj idol, že kým by si chcel byť, vieš, niekedy si tak stotožňujeme, nie, že ja by som sa byť ako Abraham, ten ako ten, že kto by si vybral Lota? Proste nikto. Kto by dal svojmu synovi meno Lot? A tak mnohé iné mená, aj tie pozitívne by si si nedal, lebo by to bol trošku úlet, ale chápeš to? Jednoducho, a vieš, čo celým tým Ježiš chce odozdať a hovorí, že starým bolo povedané napríklad nezabiješ. A on hovorí, ale ja vám, ľuďom svetla, hovorím, že nebudeš sa hnevať na brata. A že keď budeš mať vo svojom srdci ťažobu, tak keď pôjdeš k oltáru, keď pôjdeš ku zbierke, tak ani do zbierky nedáš, kým si to neurovnáš. A teraz vieš, nemusíš behať za každým a furt niečo riešiť, ale proste upraci to v srdci. Lebo on hovorí, tí ľudia svetla sú ľudia, ktorí majú čisté srdce. Amen. Proste má to vnútro a potom hovorí, čiže ako keby tú podstatu dáva nielen do toho, že nezabiješ, hej, lebo proste asi nikto nechce nikoho zabiť, ale napríklad Noah Smola hovorí, že keď sa na niekoho hneváš, alebo keď niekoho nenávidíš, tak si vrahom. Napríklad ako bol Abel a Kain, hej, že prečo Kain zabil Abela? Lebo jeho skutky boli zlé a toho boli zase dobré. A v ňom povstala nejaká nenávisť. A jednoducho stal sa vrahom.
No, čiže akoby Ježiš ide po tej podstate a hovorí o srdci človeka, hovorí o jeho vnútri. A teraz pozri, celé to, či si svetlom, sa odráža od toho vnútorného stavu človeka. Amen. Chápete? Ale pozor, ja keď to celé budem hovoriť, ja si nemyslím, že to je o tom, že si sa nikdy nenahneval. Prečo si myslíš, že sa smiali na mňa, chalani? Človek sa... Ale chápeš, že dokonca je napísané, že hnevajte sa, nehrešte. No dokáž to. Aj sa nahnevať, aj nezrešiť. To nedokáže každý. Ale čo je pointa, že nezostaneš v tom hneve, že nezostane to v tvojom srdci, že ak sa aj nahneváš rýchlo, tak sa rýchlo odhneváš. Čiže hovorí, nezostá. A potom hovorí, napríklad hovorí o manželstve. To je podľa mňa, čiže to vzťahy medzi bratmi a teda, že koľkokrát musí človek odľahčiť veci, nie? Že koľkokrát musíš veci proste úplne dať bokom. Koľkokrát sa na to musíš vykašľať a povedať, tma ide preč, pustiť preč tmu a zostať vo svetle. No ale potom hovorí napríklad manželstvo, lebo pozri, tam sa tie veci... A teraz, pozrite, ja nebudem hovoriť a vôbec nehovorím, chcem to tak vyslovene zdôrazniť, že ja teraz nehovorím o tom, že od nejakej dokonalosti, hej, lebo to neexistuje, ale pozri, je pravdou, znova tam hovorí, že starým bolo povedané, že nescudzoložíš, hej? A Ježiš hovorí, ale že ja ti hovorím, že aby si ani v srdci nescudzoložil. A teraz, či je to to, že človeka napadne nejaká hriešná myšlienka? No nie, ale že v jeho srdci sa usídli niečo, čo tam proste nemá byť. Amen. A teraz pozri, je to dôležité, no je to dôležité, lebo ak si synom svetla, napríklad čo hovorí Biblia, hovorí, že nech manželstvo je v úcte. Amen. Manželstvo musíš mať proste v úcte. A manželská posteľ nepoškvrnená. Muž a žena. Alebo žena a muž. To je jedno, kto je na ktorej strane. Toto nepoškvrní tú posteľ. Ani špinavé ponožky. Musím to povedať, lebo doba je liberálna, je prevrátená, je úplne na hlavu. Čiže jeden muž a jedna žena. A toto musí byť v úcte, pretože do tohto nás povolal Boh, hej? A okrem toho, že ešte aj postrážiš svoje srdce, že nie len, že nevykonáš takéto bláznostvo, ale že toto nevpustíš do svojho srdca. Amen. Amen. Takže pozri, aj toto je, a potom sa mu hovorí o rozvode a tak ďalej. Teraz pozri, ja viem, že život je komplikovaný, zamotaný, že situácie z minulých životov a tak ďalej môžu byť rôzne. A ako sa hovorí, čo bolo, bolo, nad rozliatým liekom, dakedy je zbytočné plakať, alebo teda asi väčšinou, alebo vždy. Ale vieš sa poučiť a vieš urobiť rozhodnutia, ktoré sú skutkami svetla. Amen. Lebo pozri, o to sa hrá, že či budeš nositeľom tohto svetla. Či tvoja rodina bude nositeľom svetla. Či tvoje manželstvo bude nositeľom svetla, pretože, a dneska trochu o tom poviem, ja som to aj v Kubine kázal, možno ste to niektorí zachytili, že muž je hlavou a žena je slávou. A hovoril som o tom, že musia postať muži, ktorí preberú zodpovednosť. A pozri, Adam to celé pohnojil. Pohnojil to. Prvý manžel, chápeš? Prvé manželstvo a on to úplne zvoral. Spolu so svojou Evou, samozrejme. Ale potom prišiel ten druhý Adam. Ten, ktorý prebral zodpovednosť za svoju nevestu. A vytvoril proste ten model. A položil na ňu svoju slávu. A vytvoril jeden prototyp toho, že ako má žiť muž a žena. A ako sa Božia sláva cez to bude zjavovať. A teraz, keď som to kázal v Kubine, bol jeden človek, za mnou povedal mi, no o tebe sa hovorí. A hovorím, áno, ja mám dobrú ženu, veď v poriadku. Ale hovorím, pozri, a teraz to môže byť ktorákoľvek iná oblasť, že a teraz ja nehovorím, som nejaký, neviem, duchoborec, hej, alebo chápete, hej, ale že to, kde sme, je výsledok 25 rokov reakcií na Božie slovo. Chápeš, že 25 rokov žijeme a chodíme s Bohom a snažíme sa harmonizovať svoje životy s tým svetlom. No tak nejaké ovocie to už musí priniesť. Nerobí, proste to není jedno, ako človek žije. Není jedno, aké robí rozhodnutia. Vôbec to není jedno, pretože tieto veci priniesú. A teraz pozri, ja mu hovorím, že to je jedno, v akom si bode. Dôležité je, že v tom bode, v ktorom si to, čo Boh tebe hovorí, tak na to zareaguješ správne. Amen. Čiže pozri, Miňo Helek sa hovoril, že sú takí dvaja démoni. A že jeden sa volá lenže a druhý sa volá ale. Ale viete, či ja som na to prišiel, že to nie sú démoni. To sú ľudia, ktorí sa vyhovárajú. To sú ľudia, ktorí povedia, áno, ja by som, ale pozri, tebe sa hovorí, keď
tebe sa hovorí. Ale hovorím, dobre, veď, ale pozri sa, to, kde sme, my sme museli čeliť mnohým veciam. Keď sme sa obrátili, vieš, musel som bojovať s kadečím a s kadekým, a hlavne so sebou. A musel som poraziť mnohé boje. Ale pozri, tomuto sa nevieš vyhnúť. Toto musí proste prejsť každý. A teraz to, kde si, možno stojíš v nejakej situácii, ja ti chcem povedať, nedovol, aby sa tma dostala do tvojho vnútra. Nedovol, aby sa tma dostala do tvojho manželstva. Pozri, ak si zlyhal, už sa nad tým netráp. Jednoducho sa pouč a začni budovať svoj život znova na Božom slove. Lebo pozri, súčasťou toho svetla, a tam to proste nejako vygraduje, to, že postavíš svoj dom na skale. Nesmieš ho postaviť na piesku. Nesmieš ho postaviť na tých proste ingredienciách, ktoré nemajú tú pevnosť, ktoré nemajú proste tú večnú perspektívu, pretože keď prídu tie ťažké veci, tak, a pozri, ťažké veci prídu. Život každého človeka je trošku prefackaný, je trošku preosiatý, príde vietor, príde voda, prídu príliv a teraz, vieš, musí sa ukázať, že z akého si cesta. Amen. A pozri, nikto nikdy o teba nechce takúto dokonalosť, aj keď Božie slovo hovorí, že buďte dokonalí, ako je otec, ktorý je v nebi, je dokonalý. Ale vieš, že to vôbec neznamená, že to je dokonalosť tohto typu, že nikdy si nezlyhal, všetko je dokonalé, prechádzka ružovou záhradou. Práve v tom je práve tá dokonalosť je úplne niečo iné, že prechádzaš tým životom. Si uprostred tmy. Chápeš, my žijeme uprostred tmy, ako žil. A vám ukážem dneska tie rozdiely, ako žil Lót, ako žil Noé. Biblia hovorí, že my žijeme uprostred prevráteného pokolenia. Si na misii, že Ježiš posiela, že ovce medzi vlkov. Veď to je úplne iracionálne, chápe, že vlky prichádzajú medzi ovce a Ježiš hovorí, ja vás posielam ako ovce medzi vlkov. My žijeme v tme a teraz tí vlci ťa niekedy pohryzú. No ale to dostanem sa k tomu neskôr. Hej? Čiže žijeme v tme, tam svietime, ale musíš postrážiť jednu vec, aby tma sa nedostala do tvojho vnútra. Lebo pozri, dokonca aj tie zlé skutky, lebo to sa stane občas každému. Amen? Poďme sa tak trošku potešiť, hej? Každému sa stane, ale pozri, vieš, o čo ide? Že ty si nesmieš zamilovať tmu. Vieš, čo je napísané o Ježišovi? Že miloval spravodlivosť a nenávidel neprávosť a preto ho Boh pomazal. A o Ježišovi sa píše, som to na úvod hovoril, že on prišiel ako to svetlo a že on neprišiel ľudí súdiť, on ich neprišiel zničiť, on ich prišiel zachrániť. Ale hovorí, ale problém je to, že prišiel medzi vlastných a mnohí tí vlastní ho neprijali. Vieš prečo? Lebo ľudia milovali tmu. Pretože ich skutky boli zlé, ale to ešte nebol ten samotný problém, že ich skutky boli zlé, lebo tie skutky oni mohli zanechať. Oni mohli znenávidieť tú tmu a povedať, nech ide preč tá, ja nechcem žiť v tme, ja chcem žiť vo svetle. Ale Ježiš hovorí, preto nechceli prísť ku svetlu. Chápeš, Ježiš ich nechcel zabiť. On ich nechcel zničiť. On ich nechcel zatratiť. On ich chcel proste zachrániť, ale pretože... A čo je ten problém, že keď si ľudia zamilujú tmu? Proste nesmieš si zamilovať tmu. Pretože keď si človek zamiluje tmu, proste, a keď tma oslepí jeho oči, už nevie, kam ide. Už nevie proste, čo robí. Už nevie proste, ako kde kráča, pretože táto tma ho vnútorne oslepila. A preto je to dôležité, aby ty a ja sme boli ľuďmi svetla. Aby si sa pozeral do svetla. Napadá ma taký príklad, nie je to asi šťastné, ale asi sú aj iné predmety, ale viete, to sú také tie, to asi fosfor, nie? Alebo taký ten, že čo tak vie. A mňa napadal len rúženec, hej? Ešte za starej éry. Proste mali sme doma také fosforujúce rúžence a keď si to nahrial ku svetlu, tak potom tak krásne svietil. Ale je to presne o tom, že ty sa vieš niekde nabiť tým svetlom v Božom slove, v Božej prítomnosti. Si v sláve Ježíša Krista. Boh tebe hovorí a potom vyjdeš a žiariš. No dobre, ten rúženec není fakt šťastný, šťastný príklad. Dobre, takže povedz, milujem svetlo. Počúvaj, svetlo je dobré. Režú ťa oči z neho, pravdepodobne ťa tma trošku oslepila. A pozri, to sa môže stať každému, ale pozri, v živote každého jedného človeka musí byť tzv. Ručná brzda. Ono, že aj nožná, to je jedno. Ale že skočíš na brzdu a jednoducho musíš sa zastaviť. Lebo pozri, tu potom, keď sa hovorí o tom cudzolovstve, tak hovorí, že keď sa to stane, tak musíš radikálne jednať. Musíš si vylúpnúť oko a musíš si pravú ruku, chápeš to, že čo to je? To sú tie údy tela, ktoré musíš odrezať a musíš veľmi radikálne voči tomu zakročiť. Pretože tieto veci
by vedeli zničiť tvoj život. Amen. Takže schopnosť človeka vzoprieť sa tým veciam, ktoré ho chcú zožuť, ktoré ho chcú zničiť, ktoré ho chcú vyraziť proste z toho svetla a ktoré sa chcú predovšetkým nasťahovať do jeho vnútra. Vieš, o čom je tá tma? Že ona ťa chce proste pohltiť. Ona sa chce do teba natlačiť. Proste tá tma chce, aby si bol ponorený v tej tme, aby si bol neschopný niesť toto svetlo. A preto je to tak akože kľúčové a vážne. Hej? Dobre, takže ideme ďalej a tá 5. kapitola hovorí v podstate hovorí o láske. Napríklad hovorí tam, znova prirovnáva tie staré veci, hej, že oko za oko, zub za zub, hej, a takú tú spravodlivosť. A podľa mňa je veľmi kľúčové, že ak chceš byť človekom svetla, že musí byť človekom Božej dobroty. Veľmi je to kľúčové. Lebo ak ty sám nie si ponorený v Božej dobrote, ak ty sám si nespoznal, že Boh je len dobrý a že od Neho len dobré dary pochádzajú, asi taký, vieš, proste tá situácia, keď Ježiš išiel s učeníkmi a mali ísť do Jeruzalema a mali prechádzať cez ten samaritánske nejaké mesto, nie? A chápeš, a niekoho z nich napadla taká blbosť, že je, a tí Samaritáni ho odmietli. A teraz všimni si, ako reagoval Boží syn. Nič to s ním neurobilo. Nenahneval sa na nich. Nepokáral ich, ale pokáral svojich učeníkov. Lebo vieš, čo oni povedali? Že pane, že chceš, aby sme oheň na nich zviedli? Že ste vy normálni? Čieho ste ducha? Vychodíte so mnou taký dlhý čas? Chápeš to? Že a teraz rozumieš, že kresťan nemôže byť takýto? Zvolávač ohňa. Vieš, už proste pripravený. Ježiš, chceš, aby sme ich uškvarili? No áno, jasné, samozrejme. Ale vieš, je to pozbudivé, že k učeníci mohli trepať takéto somariny. Takže keď aj tebe niekedy ujde, tak je to v pohode, ale nesmieš v tom zostať, samozrejme. Lebo ty nie si služobníkom takéhoto ohňa, že uškvariť ľudí. Veď, on hovorí, ja som neprišiel zničiť ľudí, ja som ich prišiel zachrániť. Ani teba neprišiel zničiť. Chápeš, čo chcem tým povedať? Že súčasťou blahoslavenstiev je to, že milosrdný. Proste my musíme byť milosrdní ľudia. Milosrdný, proste chápeš, Ježíš, a už som to asi spomínal, tá žena, ktorá hrešila, hej, proste hrešila, hej, a teraz priviedli ju k Ježíšovi a on bol ticho, hej, a potom, vieš, čo je dokonca zaujímavé, že on od nej nechcel ani vyznanie hriechov. Ja by som to chcel od nej. Chápeš, akože, vyznaj. A on jej povedal, a v tej jednej vete povedal všetko. Vôbec jej neschválil hriech. Povedal jej, neodsudzujem ťa, choď a nehreš viacej. Všetko je v tej vete, úplne všetko. Je v tom svetlo, je v tom láska, je v tom nádej. Je v tom aj to, že nerob to, lebo je to hlúposť. Všetko je v tom povedal. Čo chcem povedať, že svetlo, byť svetlom, znamená byť veľmi milosrdným človekom. Oko za oko, zub za zub, nie? Keď ty takto, tak ja takto. Odmietli ste ma? Nechcete, aby sme prešli? Oheň. Ježiš sa z toho absolútne ho to ani chápe, že odmietnutie je prirodzená súčasť života. Niekto ti povie nie? Zvykni si. Kážeš evanjelium? Mnoho ľudí ti povie nie. A s tebou to nesmie nič urobiť. Mám pravdu? To je súčasť. A teraz pozri, keď sa jeden človek, aj v manželstve, keď sa jeden človek naučí na jednu vec, že vždy ti povie áno, s takým človekom, to je katastrofa s takým človekom. Lebo on všade čaká, že každý mu povie áno. Ale keď sa jeden človek naučí, že každý by mal povedať áno, tak z neho vznikne taký bohem, poloboh, ktorý si myslí, že všetci by mali skákať, ako ja pískam. V živote ti mnoho ľudí povie nie a v živote mnohým ľuďom musíš povedať nie. To je súčasťou. Hej? To je súčasťou. Ale čo chcem povedať, že s Ježišom to nepohlo. Nešiel plakať. Dneska končíme so službou, dneska ma odmietli, poďme sa nejako obnoviť, pomodliť. Ideme ďalej, ideme do ďalšieho mesta, pokračujeme. Amen. Lebo bol silný, pretože on vedel, že pozri, ak miluješ ľudí, keď ti niekto povie nie, v pohode. Chápeš? V pohode. Čiže milosrdný a teraz hovorí, že milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Nie? Že to by také sme aj brali celkom, nie? Ale hovorí, veď, ale toto isté robia pohania. Tých, ktorí ho majú radi, tých má rád aj on. Úplne pohodička, hej? Ale on hovorí, milujte svojich nepriateľov.
Čiže keby som to chcel nejako zhrnúť, že čo je to život vo svetle, čo je to byť svetlom sveta, znamená milovať všetkých ľudí. Všetkých. A to je veľká výzva. Vieš, knihy od Hegina, som to asi spomínal, o viere, bomba, špica, ale keby si čítal knižku o láske, čo on hovorí, nepovie zlé slova. Nemá krivé oko. Je ochotný zniesť proste a tak ďalej, pretože on nedovolí, aby tma vstúpila do jeho srdca. Postráži si to. Sú to veľké veci. Takže akoby celá tá 5. kapitola hovorí o tom svetle, že vy ste reprezentantmi neba a že vy sa takto správate. Že ste takýto a že ľudia, keď vás vidia, tak oni vidia, že to je iný človek. Že on má rád ľudí. Že s ním nepohne to, keď ho niekto vysmeje, vyhambí alebo odmietne, alebo keď mu niekto niečo zle spraví. A teraz, pozrite, ja to nehovorím ako nejaký, že ja vás to idem učiť, hej? Ja sa to musím učiť a ja sa to budem učiť celý život. Lebo chodí v láske. Toto je proste toto je naše povolanie. Ale chápeš? Stále chceš byť synom svetla? Stále chceš byť svetlom sveta? Lebo to svetlo svieti do tejto tmy. A tieto skutky svietia. Skutky lásky, skutky milosti, skutky odpustenia a tak ďalej. Dobre, posunieme sa ďalej. 6. kapitola hovorí o dávaní, modlitbe a pôste a ja som o tom presvedčený, že celá kapitola hovorí o viere. Lebo synovia svetla, proste svetlo sveta, ľudia, ktorí sú svetlom, to sú ľudia, ktorí žijú vierou. Hej? Oni žijú vierou a toto Ježiš učil, napríklad hovorí, že nestarajte sa. Pretože starostenie prinesie tmu do tvojho života. Oslepí tvoje zmysly. Zaťaží život človeka a Ježiš ich vyučoval, že ak chcete svietiť v týchto tmách, ak chcete svietiť v tomto krivom, prevrátenom pokolení, tak vy mi dôverujte. Učte sa žiť vierou. Že keď sa napríklad modlíš, nerob to kvôli ľuďom, nemusíš veľa žvatlať, ale ver, že tvoja modlitba má odplatu. Že Boh ti na to odpovie. Že toto je svetlo. Amen. Proste on hovorí, že musí to byť inak ako u farizejov, že tóny modlitby krútili, verklikovali a nič z toho. Hrabali sa v písme, ale proste nevedeli mať ten dotyk na srdci, nevedeli milovať ľudí, nevedeli byť dobrí k ľuďom. Jednoducho úplne im uchádzala tá podstata. A hovorí, že keď ideš do tej komórky, že tam hľadáš Boha a vzídeš odtiaľ ako ten, ktorý verí, že Boh mu proste odpovie. Že získaš zjavnú odplatu. Toto je životný štýl viery. A Božie slovo hovorí, že ten dobrý výsledok, že cieľom prikázania láska a tam je, že z čistého srdca, nepokryteckej viery a z dobrého svedomia. Takže aj toto je súčasťou tohto svetla, že my sme ľudia viery. Ukážem vám ešte jedno slovo k tomuto, môžeme ísť do Filipským 2. A tam je to tiež veľmi dobre to vystihuje. Aleluja. No. 2.14. Všetko čínte bez reptania a bez pochybovania, aby ste boli bezúhonní, rídzi, deti Božie, bezvadné, prostred pokolenia krivého, prevráteného. Pomoc, čo by si povedal, že v tomto mám teda ja žiť? Odpovede áno. Medzi ktorými svietite ako svetla na svete. Amen. Takže čo je tá svetelnosť, čo je tá rídzosť, čo je tá bezvadnosť, ktorú my nesieme? To je to, že žiješ bez pochybovania a žiješ bez reptania. Žiješ vierou. Pozri, ja verím, že ak chceš byť svetlom sveta, musíš byť jeden spokojný človek. Pavol hovorí, naučil som sa mať dosť na tom, čo mám a iným preklady hovoria, naučil som sa byť spokojným. Vieš, niekedy kazatelia hovoria, že musí byť taký zdravo nespokojný, aj to je trochu pravda, ale ja som presvedčený, že každý jeden kresťan musí byť totálne spokojný človek. Šťastný. Si šťastný. Tvoje hriechy sú odpustené, Boh je s tebou, Boh sa o teba stará. Nerepceš na to, nepochybuješ o všetkom, proste žiješ vierou a Biblia hovorí, že toto je to svetlo. Že ľudia viery svietia tam, kde prídu. Nie sú utlačení, nie sú utrápení. To Lot bol takýto, hej, že proste spravodlivý, ale utrápený až. Že ja by som normálne chcel vidieť, že ako vyzerá taký človek. Že spravodlivý a utrápený. Razov nebyha tam stretneme, nie? A tam už budeš šťastný. Takže chceš svietiť? Žij vierou.
A potom tam hovorí, že majúc u seba slovo života. Majúc u seba Božie slovo. To je presne to, že človek, ktorý prichádza k Bohu, a teraz viete, že Božie slovo hovorí, že slovo je tou sviecou. Že my hľadíme na tú sviecu, ktorá svieti, až kým v tvojom vnútri sa nezasvieti to osvietenie. Až kým nezíde tá zornica. Až kým neustúpi tma a nezačne svietiť v tvojom vnútri. Toto je život viery. A teraz pozri, ja som o tom presvedčený, že túto schopnosť musí mať každý človek, že hľadáš Boha tak, že vypočuješ, čo Boh hovorí do tvojho života. Lebo pozri, niekedy to poznáte, nie, že je nejaká ťažká situácia, ty sa modlíš, situácia sa ešte nezmení, ale Boh sa dotkne tvojho srdca, uistí ťa o tom, že to bude presne tak. A ty zrazu vieš, že to je úplne vyriešené. A teraz toto musí mať každý človek a obzvlášť toto musí mať každý Boží muž. Každý muž musí hľadať Boha tak, aby si počul, čo Boh hovorí. Pamätám si, keď sme mávali ťažké chvíle, lebo aj také boli, rád by som povedal, že nie, ale boli, a som chodieval, každý má iný spôsob, ja som chodil do prírody behať, hľadať pána, modliť sa, a Katka čakala, že kedy donesiem nejaké slovo. To je dobré, nie? Teraz nie, že by ona nehľadala pána, alebo nie, ale jednoducho ja verím, že úlohou muža je vypočuť, čo Boh hovorí. Hľadaš pána tak, že naozaj sa ťa nejako dotkne Božie slovo, a že to slovo potom zoberieš, a to je napísané aj vlastne v Jakubovi 1, že nie len akože nejakú teóriu, ale že tak nazrieš do toho zákona slobody, že tak nazrieš do tej sviece, že niečo sa s tebou stane. Že napríklad spadne z teba ten strach, spadne z teba nejaká pochybnosť, spadne z teba tá neistota, v ktorej tápaš, tá tma, v ktorej... Lebo tam je napísané, že to slovo svieti v šere, že svieti v tých tmách. A pod tvojou úlohou je zamerať sa na to, čo Boh hovorí do môjho života. Ale pozri, nielen tak teoreticky, že ovládaš Bibliu spredu, zozadu, zhora, zdola, to tiež nie je zlé. Ale keď hľadáš Boha, Svätý Duch sa ťa dotkne konkrétnymi výrokmi, konkrétnym Božím slovom, ktoré je pre teba do tejto situácie, a potom úplne to stojí na tom, že ty zoberieš to, čo Boh hovorí. Dokonca Copeland hovorí, že neporadíš sa s telom a krvou. Bo sú situácie, kedy je dobré sa poradiť, ale sú situácie, kedy Boh k tebe hovorí, musíš to zobrať a musíš proste s tým bežať a ísť. Vtedy nie je čas otáľať. Vtedy nie je čas byť váhavým človekom, ale vtedy sa musíš nekompromisne postaviť na tom, čo hovorí Božie slovo. Amen. A napríklad mnohí Boží mužové hovoria, že jediný rozdiel medzi úspešným a neúspešným kresťanom je, že jeden vypočuje a že jeden beží hneď to urobí a druhý 15 rokov rozmýšľa, radí sa. A chápeš, pointa je to, že keď sa máš poradiť a sa neporadíš, a druhá vec je, keď sa nemáš poradiť a začneš sa radiť. A radíš sa preto, aby si našiel niekoho, kto ti poradí, že áno, vieš čo, v podstate dobré, a chceš len nájsť niekoho, kto ti to nejako schváli. Ale to je len taká, to je znova to len, ale, lenže, a to sú tí démoni. Nie, to sú výhovorky. Amen. To sú výhovorky. Takže buď človekom, ktorý sa zamerá, ktorý hľadá Boha. Buď človekom, ktorý vie prijať Božie slovo a naozaj buď ten, ktorý to svetlo nasaje do seba a potom svieti. Ako každý to v praxi podľa mňa pozná, že keď si vo viere, trhal by si levou, ideš, máš pokoj. Hej, nepotrebuješ, vieš naozaj, lebo takto, že podľa mňa ľudia sa najhoršie správajú vtedy, keď majú strach. Vieš, to si videl v korone, že keď ľudia sa boja, tak sú schopní sa udávať, sú schopní proste urobiť úplne škaredé veci, ale keď máš pokoj, keď si vo viere, tak skoro nič s tebou nepohne. Skoro. A keď hej, tak len trošku, ale znova sa upevníš pánovi. Takže buď človekom, ktorý sa takto vie ponoriť do Božieho slova. Takže čo hovorím? Hovorím o viere. Nepokrytecká viera. To je presne to, čo Ježíš vyčítal farizeom a hovorí, vaša spravodlivosť musí byť väčšia. Vy musíte žiť vierou. Lebo pozri, nič iné sa Bohu nevie páčiť. Niekedy aj to trápenie vyzerá tak takedy trošku, ako keby tak aj pozitívne, nie? Že no tak trošku si taký smutný, potrápiš sa, ale Biblia hovorí, že Bohu sa páči jedine viera. A preto toto hľadáme. Hej. Každé zhromaždenie v podstate o tom, aby bola zdvihnutá tvoja viera. Amen. Dobre, takže kde som? Sme v Matúšovi. Napríklad ešte tam zaujímavá myšlienka, a to znova je to v kontexte aj proste financií.
a hovorí, že sviecou tela je oko. Je to Matúš 6:22. A hovorí, že keď tvoje oko je svetlé, celé tvoje telo je svetlé. Ale že keď svetlo, ktoré je v tebe, sa stane tmou, tak už je to veľký prúser. A čo to znamená, hej, že keď tvoje oko, že sviecou tela je oko? Že môže to znamenať aj to prirodzené oko, že keď pozeráš na nejaké blbé veci, ale vieš, čo som o tom presvedčený, tu sa to hovorí v kontexte mamonu a lakomstva a starostenia, že je to skôr duchovný zrak, sú to oči tvojho srdca a že keď táto tma oslepí tvoje vnútorné videnie, tak už je problém. Nie, lebo človek by skôr ako keby povedal, že skôr svetlo ťa vie nejako osvetliť, ale Biblia vyučuje, že tma je tá, ktorá ťa vie oslepiť. Čiže musíš postrážiť to, aby v tvojom vnútornom videní, lebo Biblia hovorí, že sú nejaké oči srdca alebo oči nášho vnútra, že musíš dať pozor, aby toto v tebe nebolo tmou. Napríklad tam hovorí, že keď človek nemá poklady v nebi, keď jeho srdce primkne k nejakým takýmto veciam a stane sa takým nejakým mamonárskym človekom, ustarosteným alebo lakomým, alebo nejakým, tak to nie je záležitosť nejakého tohto oka, že on teraz uvidí nejaké auto a ide z kože vyskočiť, je to záležitosť jeho srdca. Jeho duchovný zrak bol oslepený a už jeho srdce pulzuje, pretože je už taký hrabivý a rozmýšľa, kde by čo ukradol, alebo proste začne žiť preto. Amen. Že toto je to, že on hovorí, že vy nemôžete žiť primárne pre toto, lebo musíš postrážiť svoje srdce, aby v ňom bolo svetlo a že si reprezentantom nebeského Otca, nebeského kráľovstva. A pozri, problém nie je to, že človek má nejaký majetok, ale že primárne začne jeho srdce púzovať pre tieto pozemské veci a už len toho nejako pobáda, už len toho nejako stimuluje a už je tam problém. Amen. Čiže preto Biblia hovorí, že daj pozor na svoj duchovný zrak. Daj pozor na to, aby tma sa tak, lebo aj to šero, hej, že to tak postupne nejako padá. Minule Katka bola na prechádzke, išla po Vidne a volá mi, počúvaj, tu diviaky počujem, už bola tma skoro. Vieš, že tá tma vie tak padnú niekedy, tak, a väčšinou to býva v zime, nie? Že tak sa to rýchlo nejako zotmí. Čiže pozri, tma je takáto nebezpečná. Preto musíš pozerať do Božieho slova. Preto musíš nadovšetko chrániť svoje srdce, aby tma ho proste nenahlodala, aby tma ho proste neoslepila, lebo potom naozaj človek nevie, kam kráča. Nevie, akým smerom má ísť a tak ďalej. Hej? Dobre, takže celá kapitola akoby hovorí o viere a potom tam máme tam aj posvetenie. Hej? Dobré ovocie, je tam ten dom na skale, ale to som už spomínal. Čiže pozri, toto sú synovia svetla. My sme svetlo sveta. Amen. Dobre, takže pôjdeme ďalej. Poďme sa pozrieť, chcem ešte hovoriť o Lotovi a Noému, lebo sú to také dva opačné príklady, ako oni žili v tej tme. Hej? A chcem ešte potom hovoriť trochu o tom manželstve. Hej? Ja som to aj v Kubine spomínal. Poďme sa ešte pozrieť na to manželstvo. Hej? Viete, o čo ide? Že schopnosť muža byť hlavou, lebo viete, že Biblia hovorí, že Božie kráľovstvo je postavené na takom zriadení, hej, že hlavou muža je Kristus a hlavou ženy je muž. Hej, a dokonca je napísané, že Biblia hovorí, že ešte aj Kristus akoby... Viete, poďme to prečítať, hej, to je 1. Korinťanom 11, myslím. Tretí verš. Chcem, aby ste vedeli, že hlavou každého muža je Kristus a hlavou ženy muž a hlavou Krista je Boh. Čiže je to takéto nejaké zriadenie a pozri, toto je Božie kráľovstvo. Hej. Je to teokracia, kde každý má akoby takto Bohom dané určené miesto a myslím si, že je kľúčové, aby Božie kráľovstvo bolo takto ustanovované v našich rodinách
A ja som si tak pomenovala, myslím, že to je také výstižné, že keď muž je hlavou, a samozrejme jeho hlavou je Kristus, tak Biblia hovorí, že jeho žena je jeho slávou. Hej, že úlohou toho muža je prebrať proste tú svoju rolu. A v tomto proste vidíme, že Adam úplne zlyhal, ale Ježiš prišiel a celé to napravil a ukázal to, že musia povstať muži, ktorí vstúpia do toho povolania byť hlavou. A pozri, ja som o tom presvedčený, že tuto začína aj to svetlo, hej, že ty si svetlom pre svoj dom. A teraz pozri, sú muži, ktorí vedia preniesť túto svoju zbožnosť, ktorá je väčšia ako zbožnosť farizejov a zákonníkov, vedia ju preniesť na svoje domy. Amen. A toto je podľa mňa úplne kľúčové, že takíto muži povstávajú a stávajú sa svetlom pre svoje domy. Stávajú sa svetlom pre svoje manželky, rodiny a tak ďalej. No a poďme sa len krátkosti pozrieť teda na ten začiatok, že ako ten Adam zlyhal, hej? Že Adam, prvotná úloha, že Adam mal chrániť svoju rodinu, mal chrániť svoje manželstvo. Hej? A toto je inak jedna primárna úloha muža, lebo viete, je napísané, že Ježiš je hlavou tela, on je spasiteľom tohto tela. Čiže Ježiš, ako ten manžel, je ochránca, alebo je záchranca, alebo spasiteľ. A toto je Ježiš, a ja verím o tom, že toto je obraz, a to je Efeským 5. kapitola, môžeme sa tam pozrieť. On je ochráncom, hej, on je ochráncom svojej rodiny, svojho manželstva. A teraz pozri, že vidíš, že Adam v tom úplne zlyhal a nehal to, vieš čo urobil, že bol pasívny a nič neurobil. Prišiel atak na rodinu, prišiel atak na manželstvo a ten atak prichádza v podstate bežne a Adam neurobil nič. Možno sa len prizeral, hej, a kazatelia to mnohokrát tak hovoria a pýtajú sa, že kde bol Adam? Kde bol Adam, keď sa diali tie veci? A potom už Eva tiež prišla neskôr a hovorí, Adam, pozri, čo som zjedol, daj si aj ty. Ja som trošku nad tým tak fantazíroval, že čo by sa stalo, keby Adam odmietol. Viete, že Eva zrešila, taká teologická, hej, ale to teraz berte, že podľa seba hovorím, že čo by sa stalo, že Eva duchovne mŕtva a Adam by povedal, fuj, to nechcem. Že Eva, čo si to urobila? A mali by sme tu večne žijúceho Adama a duchovne mŕtvú ženu. Ale vieš, čo som presvedčený, že hoď by to takto bolo, tak aj tak už mal prúser aj Adam, pretože to, že nič neurobil, podľa mňa už bol jeho hriech. Chápeš? Čiže musia povstať muži, ktorí nebudú tým piatým kolesom, že nebudú tí, ktorí to pustia a proste nepreberú tú úlohu tej hlavy. Hej? Lebo toto je trochu také možno, že až nepopulárne, hej, alebo proste, víte, že doba je taká čudná, poprešťukávaná, je taká na hlavu a zdá sa, ako keby, že muž, keď čím viacej sa nejako bahní v svojich emóciách a je taký zrútený, neviem aký, že to je proste úplne nejaká táto, hej, ale muž musí byť mužom. Amen. A žena ženou, samozrejme. Čiže pozri, Adam v tom zlyhal, ale Ježíš dáva ten nový model, že ako jeden chlap môže, ako jeden muž, teraz trošku budem viacej hovoriť ku mužom, že ako môže byť tým svetlom. A teraz môžeme to prečítať Efeským 5. A to je to, čo som vravel, že 23. verš, že muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi, on je spasiteľom tela. Čiže ja som presvedčený, že napríklad, že muž je ochráncom napríklad tej jednoty, tej atmosféry v rodine. Napríklad, okrem iného je tam ešte aj viete čo, že hovorí, že 29. Nikdy nebol nikto, kto by bol nenávidel svoje telo, ale každý ho chová a opatruje ako pán cirkev. Čiže pozri, muž, tam je napísané doslova, že muž živí svoju ženu, to znamená, že ju živí duchovne, fyzicky, stará sa o ňu a potom je tam ešte slovo, ktoré hovorí, že ju opatruje, hej, a to opatruje, tam je to slovo, v gréčtine tam také slovo, ktoré hovorí, že keď Pavol hovorí na jednom mieste, že ako kojaca matka sme nežne vinuli vás k sebe, bo nejaké také slovo, v tesalonickým, že to je, hej. Čiže on je strážcom strážcom tej atmosféry. Strážcom toho, aby ten vzťah bol vrúcný a horúci. A teraz pozri, ja nehovorím, že toto není úlohou ženy, hej, alebo že žena, ale teraz, že primárne tá úloha muža je prinášať proste to, prinášať Božú slávu. Je tam napísané, že Ježiš priniesol
že kúpeľ vody slova, že on priniesol Božie slovo do rodiny. Toto je úloha muža primárne. A samozrejme, vždy tam platí, že to môže robiť aj žena, ale že tohto sa muž nikdy nesmie vzdať. Že on napríklad nikdy nesmie dovoliť, aby v rodine nastalo to ochladnutie. Myslím, že pastor Jardo to hovoril, hej, že aj pastieri, že musia rozveselovať, potešovať a že toto je úloha muža. Amen. On je strážcom tej rodiny. A jeho úlohou je tú Božú slávu, ktorú prijíma od Hospodina, je ju položiť na svoju rodinu, na svoju manželku. Čo zle hovorím? Čiže chápeš to? Čiže čo je výsledkom toho, že jeden muž vie získať svoju ženu, získať svoju rodinu, získať svoje deti? Že vie preniesť tú svoju zbožnosť na ďalšiu generáciu. A pozri, je niekto v tom dokonalý? Není. Ale je to výzva, je to výzva. Je to výzva, že povstávajú muži, ktorí vedia byť zbožní s celým svojim domom. A pozri, na týchto silných mužoch, rodinách, manželstvách, lebo pozri, rodina je bunka, proste to je kľúčová vec pre Božie kráľovstvo. A jeden muž musí ustanoviť Božie kráľovstvo vo svojej rodine. Amen. A teraz pozri, niektorí sú takí, čo sa obrátili, už boli rozvedení, už akokoľvek, čokoľvek bolo, od nejakého bodu budeš musieť znova začať budovať tie hodnoty, tie veci, ktoré hovorí Božie slovo. Amen. Dokonca tam je napísané, že úlohou Krista bolo posvetil ju, priniesol slovo a položil na ňu svoju slávu. Takže ani vrásky na sebe nemá. Chápete? To je úloha Božích mužov. Je to úloha každého, hej? ale chápete, čo chcem povedať tú myšlienku? Že muž musí prebrať zodpovednosť za svoju rodinu, za svoje manželstvo, za svoje deti a byť svetlom pre svoju rodinu. Vieš, byť mužom integrity, proste ktorého slova majú váhu. Ktorého, pozri, napríklad sú aj ľudia proste v nábožných kruhoch, ktorí toto nejako vedia odovzdať ďalším generáciám, o čo skôr my, ktorí vieme získať. Napríklad takýto Boží muž bol, viete, kto bol? Cornelius. Lebo je napísané, že bol zbožný s celým svojim domom. Pozri, Lotové kresťanstvo bolo, vieš čo, ja a pán. Prežil, zachránil si holý zadok, ale nič z neho nebolo. Stratil ženu, stratil deti, stratil všetko. Ale ja verím, že našim povolaním je nestratiť. Že našim povolaním je tieto veci že ja a môj dom. Že ja a môj dom budeme slúžiť pánovi. Že máš schopnosť svietiť vo svojej rodine. Máš schopnosť svietiť... A teraz, aký bol ten Cornelius? On bol aj bohabojný, aj bohatý, aj zbožný, aj do koča, aj do voza. Bol to prototyp Božieho muža, presne takého, akého nás chce mať Boh. Aj sa vedel modliť, aj vedel prijať slovo, navštívil ho anjel, prijal zjavenie, mal vplyv vo svojej rodine, mal vplyv medzi svojimi vojakmi. Proste bol to chlap, ktorý neprišiel o svoje duchovné, nechcem povedať to škaredé slovo. Chápeš? Boli to Boží mužovia, ako sa patrí. Mal reálny výtlak. A vieš, čo je výsledkom toho, že tá jeho rodina mu to nejako baštila? Povedal, že poslal nejakého vojaka, že choď toto a on išiel. A keď potom mal prísť Peter, či Pavol Peter, tak on zhromaždil ľudí, ktorí boli okolo neho. A keď prišiel Peter, tak tam sedela veľká skupina ľudí, ktorí tam prišli kvôli Korneliovi. Vieš, čo ti chcem povedať, že ja chcem byť takýto muž. Muž, ktorý je svetlom a ktorý tú svetelnosť nejako vie odovzdať proste ďalej. Napríklad vie odovzdať ďalšej generácii. Lebo chápeš, to svetlo nie je o tom, že ja, že Lot bol, vieš, Lot mal namodlené možno, natrápené. Už dneska niekoľko hodín sa vytrápil, spokojný, dal si večeru. To bol jeho život. Ale absolútne bez schopnosti niečo odovzdať ďalej. Bez schopnosti proste mať, že jeho slova nemali žiadnu váhu. Keď volal tých, čo to boli, tí zaťov, to oni sa mu smiali. To je najhoršie, že chlap, ktorého slovo nemá žiadnu váhu. Nič. Na výsmech. By som Šándor hovoril, keby ich aspoň vytočil, alebo niečo. Prišlo svoje duchovné mužstvo.
Čiže ja verím, že tá zbožnosť, to svetlo je tá schopnosť to preniesť proste ďalej. Odovzdať to ďalej a vedie preto získať ďalších ľudí. Že toto je naše povolanie. Bratia, môžem počuť amen. Amen. A teraz pozri, jednak to dokonali v tom není. Ale ak by to nebolo možné, tak potom na čo chceme? Vieme to odovzdávať ďalej, hej? Halelúja. Takže tá praktická zbožnosť, a to je tá integrita, hej, že musíš to, napríklad Pavol to vyučil Timotej a hovoril mu, pozri, musíš mať ducha sily, musíš mať ducha lásky a ešte aj ducha rozumnosti. A teraz týchto troch duchov to musíš namiešať tak, že výsledkom bude jedna sila, jedno svetlo. Lebo vieš, Timotej bol taký trošku, možno taký tenší hlas mal trochu. Nie, ako bol taký citlivý, to som tým myslel, hej, že citlivý bol. A on poznal tvoje slzy a tak ďalej, hovorí, že Timotej, že buď chlap, buď Boží muž, nehambi sa. Je, tak sa ohambieval, proste neviem. Jednoducho on ho pozbudzoval, že musíš to namiešať správne. Musíš mať tú reálnu zbožnosť, ktorú ty vieš prenášať na ďalších ľudí a ja si myslím, že toto je to pomazanie. Toto je tá schopnosť. Toto je to, čo sa my musíme naučiť. A teraz poďte byť hlavou a byť svetlom, lebo to je napísané, že povstaň a svieť, že človek to musí urobiť úplne, neviem ako to povedať, takže že ty to chceš, stotožníš sa s tým a preberieš tú úlohu, že ja chcem byť svetlom, ja chcem svietiť. Prebereš to, že Katuška, ja budem tvojou hlavou. Ako nie, že vieš, pesťou utreš, lebo niekto to namieša zase tak, vieš, to musí dať, že štipku lásky, štipku sily a dve štipky rozumnosti. Ale niekto to namieša tak, že dá len že dá plnú hrst sily a potom je ako Jánoši, ktorý udiera pesťou po stole. To nefunguje. To je napríklad, a vieš, a tá zbožnosť sa naozaj tej rodine nejako miesi, lebo napríklad je napísané, že mužovia, otcovia, že musia tak svoje deti nejako toto, aby nestratili smelosť, ale zároveň, že nemôže ich nehať úplne také rozpustilé, čiže musíš to namiešať správne. Vieš, to sa ako dvaja kuchári dostanú rovnaké ingrediencie a jeden z toho namieša úplnú gebuzinu. A jeden z toho namieša niečo fantastické. A to je to pomazanie, ktoré nás vyučuje, že musíš to urobiť správne. Amen. Musíš mať tú schopnosť, že pozri, keď rozpráváš, napríklad muž nesmie stratiť komunikáciu. Nesmie stratiť ten kontakt s deťmi, so ženou a nesmie prísť tá hnusná, chladná, odsudzená. Proste muž musí zohrievať ten vzťah. Amen. A aj žena samozrejme. Ale teraz chápeš, neprebereš zodpovednosť, veď si chlap. V takej komédii som to videl, že hovorí mu, že buď chlap, taký starší pán takému mladšiemu, že chceš facku? Že nie, no dobre. Aj tak mu strelil. Buď chlap, buď Boží muž. Je to tak. Buď rozhodný. Buď ten, ktorý proste stojí za svojim slovom a tak ďalej. Čiže všetko je to o tom svetle a príjmi tú úlohu. Úplne sa s ňou stotožní. A teraz pozri, tvojou privátnou úlohou je milovať svoju ženu. Zase, proste život vo svetle znamená život, chodenie v láske. Amen. Proste jeden muž je mužom lásky. Ale vieš, nielen taký ťuťmáčik. Tam sa modlíkaj, vieš, to sú také tie modely, kde proste chlap odozdá výplatu a už o ničom inom nevie. Lepí špajdle, chodí do krčmy alebo má nejaké koničky. No, ja si to tak nepredstavujem nejako. A ja vďaka Bohu som mal otca, ja som bol, viete, v nábožnom prostredí, ale pre nejakú príčinu nášho toto mal nejako uchopené a vždy to bolo jasné, že nohavice nosí otco. Chápete? Dobre? Lebo, pozri, takto to je a to je hierarchia Božieho kráľovstva. Vieš, čo zaujímavé, ešte jednu vec poviem, že a teraz pre manželky tam je to, hej, že oni sa podávajú manželom a proste ctia si ich, ale teraz pozri, buď takým mužom, že podávanie sa tvojej ženy voči tebe je zážitok. Chápeš, čo ty myslím? Že buď takým mužom, aby tvoja žena sa ti vedela tak podávať, že je to pre ňu úplne, že nádhera. Amen. Lebo kdektorý chlap búcha pesťou po stole a hovorí, ja som tvoja, máš ma poslúchať alebo niečo. To keď takto robíš, tak si to vôbec nepochopil. A nechcem o tomto nejako hovoriť, hej, lebo aj určite sú tu,
skúsenejší, aj lepšie manželstva a tak ďalej, ale ja chcem hovoriť o tom svetle, že jeden muž túto úlohu musí prebrať a musí v nej stáť. A ak sa z nej vyvlečieš, ak ju pustíš, tak potom akoby naozaj vznikajú deformity, ktoré by tam nemuseli byť. A len preto, že chlap sa vykašľal a že je pasívny, že je lenivý, že radšej veci nechá len tak, chápeš? Dokonca veľakrát aj služobníci, že radšej ani on sa bojí vykomunikovať, bojí sa povedať, tak radšej sa stiahne. Ale ako potom chceš byť svetlom? Amen. Dobre, takže toto máme za sebou. Takže model muža, ženy, manželstvo v úcte. Lebo sú to veci, ktoré sú tiež svetlom a ktoré, lebo je atak proti týmto hodnotám. Hej, a my v nich musíme pevne stáť. Amen. Amen. Dobre, takže poďme ešte na poslednú časť, a to je to, čo som spomínal, to je lot, a to je kázanie evanjelia, hej, pretože proste to, že tohto sa my nevieme vzdať, hej, lebo toto je súčasťou toho života svetla. A môžeme sa pozrieť do 2. Petra, tam je tá zmienka o spravodlivom, utrápenom Lotovi. A čo je pre mňa fakt trochu nepochopiteľné. A teraz znova tam proste vychádza, lebo je tam napísané, že Boh ho zachránil, hej? Že Boh zachránil Lóta, ale pozri, Boh nezachránil Lóta, pretože to bol Lót. Keby to bolo len o Lótovi, tak by ani zachránený nebol. Proste Boh zachránil Lóta kvôli Abrahamovi. Čiže chápeš? A čiže buď si kresťanom, ktorého treba zachraňovať, alebo si kresťanom, skrze ktorého budú zachránení ďalší ľudia. A to je to svetlo. Chápeš? Že nevybral by si si Lóta, nevybral by si si to, pretože, dobre. Čiže poďme 6-7 verš. I mesta Sodomy a Gomory obrátil na popol a pohromov odsúdil a tak dal výstražný príklad tým, ktorí mali v budúcnosti páchať bezbožnosť, i spravodlivého Lóta, strápeného až do ustania. Normálne môj mozog to nevie nejako strebať. Spravodlivého, strápeného až do ustania. Aká zvláštna kombinácia. A ja si myslím, že to bolo preto, že on ešte akoby na vonkajšku držal tie hodnoty, ale vo vnútri bol úplne prelezený tou tmou. Úplne jeho srdce bolo úplne podľa mňa vymrvené. A hoc nejako, ako keby ustal, a podľa mňa ustal to len kvôli Abrahamovi, čiže som o tom presvedčený, že keby nie Abrahama, tak Lot by neprežil. A stratil úplne všetko. A bratia a sestry, my nie sme takýmito ľuďmi, ktorí jednak, že nielen, že vôbec nebol svetlom pre Sodomu a Gomoru, lebo chápeš to, že Lot žil uprostred temnoty. A teraz, vieš, ja som vždy rozmýšľal, že na čo tam šiel, že proste na čo tam vlastne išiel, a mal som vždy otázku, že prečo ten Lot, prečo sa z toho jedného dňa nepovedal, končím, odchádzam. Chápeš to? A že toto je presne výsledok človeka, ktorý je zasiahnutý tmou. Je v ňom neschopnosť sa vzoprieť a povedať dosť, končím, odchádzam, ja a moja rodina odchádzame z tohto preč. Now! To som kvôli Jody. Teraz odchádzam z toho preč. Ale pozri, to je jeden pohľad. Ale druhý pohľad je to, že dobre, bol tam. Možno tam nemal byť, ale bol tam. A vieš čo, mal tam byť svetlom. Mal tam byť svetlom a mal byť tou hlasnou trúbou, ktorá hlása Božú spravodlivosť. Ale vieš čo, nebol schopný ani ústa otvoriť. Nebol schopný poriešiť svoj život. Nebol schopný získať svoju ženu. Pretože tá bola tak nasiaknutá tou kultúrou, že ešte keď odchádzali, tak proste vrátila sa naspäť. Išla síce von, ale jej vnútro proste ostalo, jej srdce ostalo tam. Úplne bola presiaknutá tou tmou. A viete, že Lot, ktorý mal ísť, tak za ručičku ho bolo treba brať. Počúvaj, to sú muži, ktorí prišli o svoj potenciál. Prišli o svoje mužstvo. Prišli o svoju silu. Prišli o svoje svetlo. Lebo svetlo, ktoré v ňom bolo v ňom, už bola len tma. A teraz zober si ten rozdiel, prečo to hovorím, že tu sa píše o Lótovi, že jeho slova nemali váhu, že jeho žena sa stala solným stĺpom, že jeho dcery sa s ním potom vyspali, ožral sa a tak ďalej, že toto bol Lót. Spravodlivý.
Keby som niečo mohol zmeniť v Biblii, ale nemôžem, tak by som tu na niečo zmenil určite. No a potom je tam druhý príklad, verš nad tým hovorí o Noém. Chápeš? Noé žil rovnako v tme. Teda nie on, ale žil v období, kedy Boh sa rozhodol, že to skončí. Podľa mňa Noé bol vo väčšej temnote. Obry tam behali. Nefilimci tam behali. Boh mal bolesť srdci, pretože videl, že tak sa rozmohla neprávosť, že pomoc. Úplne to bolo zlé. Ale vieš, čo je napísané? Že Noé bol hlasateľ spravodlivosti. Chápeš to? Noé pochopil, že jeho úlohou je byť svetlom v tých tmách. A teraz dobre, že možno nezískal veľa ľudí. Ale to, že nevpustil tmu do seba, to, že cez neho bol zachránený ten rod, vďaka Noému sme tu my. Chápete? Lebo z neho sa potom rozmnožil ten ďalší svet. Čiže Noé bol hlásateľ spravodlivosti. Kázal evanjelium a hovoril, Boh je. Proste nevieme, čo kázal, ale kázal a bol Božou trúbou. A pozri sa, cirkev toto nikdy nesmie prestať robiť. Alebo musí začať. Jednoducho, my sme ľudia, ktorí žijeme uprostred tmy, uprostred pokolenia krivého a prevráteného, ale my nesmieme mať zavreté ústa. Pozri, nikto z nás nesmie dovoliť, aby tma presiakla jeho srdce, jeho vnútro, jeho život, jeho rodinu. A to je ale jedna vec. A druhá vec je, že nesmieš dovoliť, aby diabol zabral tvoje ústa a aby si sa len nečinne prizeral, pretože našim povolaním je byť zvestovateľmi, je byť kazateľmi Božej spravodlivosti. Nemyslím toho ohňa, ale tej dobrej správy, toho evanjelia, tej odpovede, ktorú Boh má, lebo pozri, Boh nás presne na toto postavil. Amen. My sme tu preto. My sme tu preto, aby sme boli soľou tejto zeme. My sme tu preto, aby sme verejne ohlasovali evanjelium. My sme tu preto, aby sme našim blízkym, proste ľuďom, ktorí sú okolo nás, proste svedčili o tom, že Boh je. Že Boh je živý, že Boh je dobrý, že Boh zachraňuje ľudí. A teraz pozri, Biblia hovorí, že my sme tou dobrou vôňou a pozri, a Biblia hovorí, že my sme vôňou pre živých aj pre mŕtvych. Chápeš? A niekedy kresťania chcú byť len vôňou pre svojich bratov. Ale pozri, my sme vôňou aj pre kresťanov, ale sme dobrou vôňou aj medzi tými, ktorí idú do pekla. A Biblia hovorí, že nevieš to nejako veľmi ovplyvniť, lebo niekto zomrie a niekto bude žiť. Niekto uverí a niekto neuverí, ale Biblia hovorí, že my sme touto vôňou. My sme týmto svetlom. A teraz pozri, vieš svietiť. Nech nikto nezatvorí tvoje ústa. Nech diabol nezatvorí tvoje ústa. Pozri, keď budú aj evangelizácie, tak už akýmkoľvek spôsobom pozbudzujem ťa, nejako sa do toho zapoj. Daj do toho svoje srdce, pretože ja verím tomu, že tak ako Noé bol hlásateľ, on bol ten kazateľ. Pozri, ja verím, že to je povolanie každého jedného z nás. Ohlásiť evanjelium. Chápeš, že ty máš tú moc priniesť svetlo do tmy. Normálne prídeš a povieš tie slova, ktoré vedia úplne rozraziť tmu. Bratia a sestry, toto je naše povolanie. Toto je kázanie evanjelia a pozri, Biblia hovorí v 2. Korintianom 4, už úplne na záver, že Boh povedal, aby sa z otmy zaskvelo svetlo. Boh povedal, že toto svetlo musí sa zasvietiť skrze evanjelium. A Pavol hovorí, preto my kážeme Ježiša Krista ako pána a že my sme vaši služobníci, to, že my vás milujeme. A myslím si, že je kľúčové v tom kázaní evanjelia, alebo Pavol to tiež na jednom mieste hovorí, že neprinesím vám len evanjelium, ale boli sme ochotní dať vám aj svoje vlastné duše. Čiže je to kázanie evanjelia s láskou, s tým pohnutím, s tou milosťou, ktorú Boh v tebe generuje a s tým pohnutím, ktoré Boh v nás vie robiť. A pozri, z tohto človek vie úplne ľahko vypadnúť. Nie, poznáme to všetci, že človek sa vie tak ľahko uzavrieť do svojho, do takého cirkevného života a teraz jedna ovečka, druhá ovečka, odvykneš si od vlkov, ale Biblia hovorí, ja ťa posielam ako ovca medzi vlkov. Musíš si na to trochu zvyknúť. Vlci ešte nie sú tí najhorší, vieš. Najhoršie je to, že keď je akože ovečka, má ovčie rúcho, ale vo vnútri je to dravý vlk. A to sú takí nejakí, Biblia hovorí, falošní proroci alebo niečo také, hej. Čiže toto je naše povolanie. A povedz ovečka medzi vlkov. Misia. To je možná misia.
pre každého z nás. Takže pozbudzujem ťa, nájdi v tom nejaké svoje miesto, buď s Pánom, proste pozeraj sa do Božieho slova, nech ono svieti, nech sa ťa dotýka a prevez mi tú úlohu byť svetlom. To je podľa mňa úplne také, že sa s tým človek musí stotožniť. Že Bože, ja tým svetlom chcem byť. Ja ním som. A teraz pozrieš, žiť tak, aby tá tma nenasiakla do tvojho života. Aby ťa neoslepila. Zlož skutky tmy a obleci zbrane svetla. A kázanie, to je súčasťou tohto svetla. Amen. To je, keď cirkev ohlasuje. Dobre, bratia a sestry, myslím, že z mojej strany je to asi všetko. Verím, že toto je naše povolanie, toto je naša úloha, ktorú nám Boh v tomto svete dal. A modlím sa, prajem každému, že nech naozaj povstávajú títo synovia svetla, nech povstávajú ľudia, ktorí sú smelí, odvážni, ktorí proste tú úlohu nejako prebrali a nech sa to prejaví úplne všade tam, kde sme. Nech to vidia všetci, nech sú tým ľudia dotýkaní, nech sú ľudia zachraňovaní, budeme kázať, celé leto je pred nami, bude množstvo rôznych aktivít, akcií, evangelizácií, kázaní a pozri, môžeš aj ty kázať evangeliu. Amen. Takže pozbudzujem každého jedného, budeme svetlom sveta. Amen.